Progresívne Slovensko si ide svoju nezmyselnú agendu, v ktorej sa úplne strápňuje. Rozmýšľa v tom progresívnom Slovensku vôbec niekto. Mali sme tu vlády Igora Matoviča, Eduarda Hegera či Ľudovíta Odora, ktorí brali premiérsky plat a nikomu to nevadilo a ani nikto nepoukazoval na to, koľko za rok premiér zarába. No dnes je to iné, dnes je to podľa Michala Šimečku ten najväčší problém, ktorý Slovákov trápi. V premiérskom kresle je Robert Fico a zrazuje jeho plat veľký problém a podľa predsedu progresívneho Slovenska zarába najviac s premiérov Európskej únie po Viktorovi Orbánovi. Zvýšiť si svoje platy, aby mal premiér druhú najštedrejšiu odmenu v Európe po Orbánovi. Pretlačiť amnestie pre svojich ľudí, aj keď ich odmieta väčšina ľudí vrátane voličov koalície. Plniť sľuby a pracovať pre všetkých ľudí na Slovensku. Vláda Roberta Fica nám všetkým mesiace klamala, že amnestie a znižovanie trestov pre ich ľudí má odobrené od Európskej komisie. Najnovšie to jasne vyvracia aj kritická správa o právnom štáte na Slovensku, ktorú komisia sprístupnila verejnosti. Vyzývame vládu, aby prestala Slovensku škodiť a pretláčať zmeny, ktoré ohrozujú čerpanie európskych peňazí. Oslabujú postavenie Slovenska v Európe a neželá si ich väčšina ľudí na Slovensku, Vrátane voličov koalície. Začnite konečne pracovať pre všetkých ľudí, nie len pre svoje sebecké záujmy. Preto je dobré si pripomenúť, ako vlastne médiá na Slovensku fungujú. Nezaujíma ich, že nám naši východní susedia zastavili ropu tak ako aj Maďarsku. Oni vidia opäť za tým sprisahania, kde Fico opäť ako jediný spolupracuje s Orbánom. To, že to je samozrejmé, im evidentne ušlo, keďže sa obe krajiny stali rukojemníkmi nášho východného suseda. Kritika však nekončí iba pri tejto situácii, ale aj pri iných, ktoré sú evidentne tendenčné. Pretože v niektorých krajinách je evidentné, že sa také eurofondy rozkrádajú, ale tam Európska únia nezasiahne. Pretože sa jedná o krajinu so správnymi názormi a postojom práve takým, aký Európska únia potrebuje. Ako médiá informujú? Prečítal som si čerstvý bombastický titulok v nemenovanom denníku. Slovensko je už v jednej lige s Maďarskom. Európska komisia vyčíta Ficovej vláde pomoc stíhaným aj útoky na súdy. To denník hovorí o najnovšej výročnej správe Európskej komisie k vláde práva v Európskej únii. K tomu dve poznámky. Keď si danú správu prečítate, vidíte, že v skutočnosti sa tam Slovensko nejako nevypichuje. Proste je to dlhá správa, kde sa ku každej krajine kadečo konštatuje. Niečo sa považuje za uspokojivé. Niečo za progres. Niečo za mínus. Pri celom rade krajín sa konštatuje okrem plusových bodov aj nejaká výtka. Slovensko tam nejako špeciálne nevybočuje z radu. Okrem toho treba zdôrazniť niečo, čo sa naozaj málo prízvukuje. Európske inštitúcie takéto veci monitorujú v skutočnosti veľmi málo dôrazne. Už som spomínal stokrát a spomeniem aj 101. Krát príklad Bulharska, ktoré veľmi dôverne poznám. Tam právny štát proste nefunguje. Tie prípady z praxe sú otrasné, ľudia sa nevedia domôcť práva ani pri majetkových sporoch. Ani pri znepokojivých prípadoch domáceho násilia prokuratúra takmer nefunguje. Toto mi nedávno do očí skonštatovala jedna z top advokátiek v krajine. Dokonca samotní súdcovia majú strašne slabé právne povedomie a každý si rozhoduje doslova po svojom. Ani bežné procesné veci nie sú zjednotené. Polícia funguje v obrovskej, ale obrovskej miere cez osobné vzťahy. Zákony sú občas písané naozaj šialene a hlúpo. Právo je tam nevymožiteľné aj v takých prípadoch, kde by ste to v členskom štáte Európskej únie proste nejako nepredpokladali. A úplne zjavne sa nedodržiavajú aj tie normy, ktoré pochádzajú z úrovne Európskej únie. Ale nikoho na úrovni Európskej únie to netrápi. Občania kedysi entuziasticky išli do Únie, pretože predpokladali, že im to zlepší životnú úroveň aj to z nich spraví civilizovanejšiu krajinu. S tou životnou úrovňou to v určitej miere zafungovalo. Preca len, aj keď tie eurofondy rozkrádajú veľmi statočne, niečo sa do prostredia dostalo. Ale vnútornému chaosu krajiny to bohvie ako nepomohlo. V niektorých obmedzených veciach áno. Administratívne sa čo to zlepšilo, ale tento pokrok sa veľmi rýchlo stlmil a krajina je v hlbokej stagnácii. Čo vidno aj čisto materiálne. Ako mi minule úžasnuto konštatoval jeden známy, ktorý sa po 15 rokov vrátil navštíviť Sofiu. Veď tam sa úplne doslova vôbec nič nezmenilo. Ale to zúfalstvo obyvateľstva správneho chaosu a korupcie správa komisie nejako neodráža. Mimochodom, v tomto tkvie aj problém únie ako takej. Namiesto vymýšľania rôznych iniciatív, ako prehlbovať integráciu, by mala zefektívniť rôzne existujúce procesy, vrátane monitoringu v oblasti práva. Aby tie správy mali aj nejakú vážnu výpovednú hodnotu. A samozrejme, ústredné inštitúcie by mali fungovať prísne a politicky. Ak sa v členskej krajine robia hlúposti, prosím profesionálne reagovať, je jedno, či sa to týka Belgická, Nemecka alebo Slovenska. Ale nie dávať vyhlásenia podľa toho, ako sa to kadekomu čisto politicky hodí. Podobne, ako sa to na jar dialo občas voči Slovensku, kým pri Bulharsku kritika stavu krajiny zvyčajne chýba. Pretože oni na všetky čisto politické príkazy z Bruselu aj Washingtonu poslušne kývnu.